Ak sa chcete dozvedieť, ako zvieratka potrestali krutého poľovníka, vyberte sa do kaštieľa v Svetom Antone. Yes! To jest, v pozadí nevylúdilo žiadne zvieratko, ale Karol. Ibaže by Karol bol zviera? Ale nie. Vráťme sa radšej k unikátnemu barokovo-klasicistickému kaštieľu z 18. storočia. Pôvodní majitelia kaštieľa boli z rodu Kohari a Coburg a boli to vášniví cestovatelia. Do kaštieľa preniesli vlastne celý svet z tých ciest, boli vášniví poľovníci, mali radi prírodu. No a príroda v zastúpení viacerých zvieratiek sa im pomstila. Podľa povesti si to odniesol posledný chlap z rodu Koháriovcov. František Jozef bol náruživý poľovník. Poľoval dokonca aj v nedeľu, kedy sa to nemalo. Skrátka zabíjal čokoľvek a kedykoľvek. Zvieratá sa už nemohli dívať na to, prečo zabíja ich bratov, súrodencov, rodičov. Tak raz, keď mal malú dcérku, Mariu Antoniu Gabrielu, tak mu ju uniesli do lesa, tie zvieratá, a lesnej čistinke usporiadali o polnoci veľký súd zvierací. Posadili na pník tú malú dcérku jeho a už sa tam všetci zišli, jeleň, sikorky, medveď, všetko tam bolo, zajace, diviak zápisnicu písal a výsledok súdu bol spravodlivý. Dcéra za nič nemôže, dceru pustíme domov, ale chlap nebude mať mužského potomka. A tak tento rod vymrel po meči. Našťastie po sebe zanechali kaštieľ a jeho zbierky. Keďže boli cestovatelia, aj v rámci interiéru sa nachádzajú predmety, exponáty z rôznych kontinentov, máme tu čínsky salón. No a v čínskom salóne okrem iného nájdete aj stoličky, pod ktorými keď sa zakúrilo, znešeným dámam nemrzlo, pozadie. A keď už sme pri týchto partiách, odbijeme si hneď aj zbierku historických nočníkov, dobovú toaletu, a staručký splachovací záchod. Tým sa výpočet zaujímavých predmetov zďaleka nekončí. Každý si tu niečo nájde, či sú to dámy, či sú to páni. Pre dámy možno bude zaujímavá zbierka porcelánu, krásne nábytky historické, tapety, textilné. Medzi skutočné klenoty patrí predovšetkým zlatý salón, ktorý tvorí nábytok z lipového dreva pokrytého 24-karátovým zlatom. Ten ako svadobný dar dostala manželka Ľudovíta XVI. Mária Antoaneta od svojej matky Márie Terézie. Zo zbierok vám však už viac neukážeme, pretože si to musíte pozrieť na vlastné oči. Ale prezradíme vám ešte niečo. Tento kaštieľ pôvodne nebol kaštieľom. Pôvodne na tom mieste nestal kaštieľ v takejto podobe. V 15. storočí to bol taký menší hrádok kastelom, v 16. storočí väčšia pevnosť, ktorá mala slúžiť na chrániť Banskú Štiavnicu proti tureckým nájazdom z juhu. No a potom v roku 1722 bol vybudovaný dvojkrídlový kaštieľ, južné východné krídlo. Tá vežička, tá baroková kaplnka tam už vlastne bola a 1744 až 1750 bol prestavaný do toho štvorca, takže od 1750 rokov mal vlastne štvorcovú podobu, dalo tak prestavať Andrej Kohári. Koháriovci boli pôvodní majiteľia, som spomínal, potom to boli Coburgovci. Ako v jednom z mála múzeí si tu máte možnosť vybrať prehliadku buď vo veľkom okruhu alebo malom. Tým veľkým okruhom za 6 a 3 € si môžu vlastne návštevníci pozrieť absolútne všetko, celý kaštielik a trošku aj tak dlhšie, možno aj hodinku a pol, zatiaľ čo taký menší okruh do tej hodinky, čo trvá. Niektorí už nemajú záujem a tie školské nestíhali by všetko vidieť, tak potom je to delené, tamto vstupné je menšie. Preložené do reči peňazí, veľký okruh je pre dospeláka za 6 a pre dieťa za 3 €, no a malý okruh je za 4 a 2 €. Otváracie hodiny sú vlastne stále, budeme radi, keď každý návštevník príde, keby boli záujem, aj nočné spravíme, aj večerné, pretože sme radi, keď niekto príde pozrieť. Ovšem tých ľudí muselo byť pravda, že viacej. Klasické otváracie hodiny so sezónou sa trošku guletu predĺžujú, to znamená, že v lete aj 17:30 ešte môžete ísť dovnútra, zatiaľ čo teraz už na jeseň možno o 16:00 a v zime dokonca ešte kratšie, podľa toho, aký je ten záujem.